Dnes je ten deň, na ktorý sme sa pripravovali 4 roky, začínajú praktické maturity. Moja maturitná práca, rekonštrukcia Epson tlačiarní. Vidíme, že chalani pracujú veľmi dobre na svojich maturitných projektoch a tieto maturity sú na vysokej úrovni. Naše projekty sú dôkazom vytrvalosti a tímovej práce. Bola to skvelá skúsenosť, ktorá ma posilnila. Bol som veľmi rád, že sa komisii páčil náš projekt. Ďakujem všetkým učiteľom za podporu. Máš to?